Takže otvoríš si MIB jednotku, vytiahneš týmito pakšametrami. Musia byť takto otočené, jeden tak, druhý opačne. Vsunúť. Vybrať. Teraz konektor vybere, že tuto ho potlačíš a vydvihneš dohora. Teraz treba dať modrý konektorík von. Analog here. Tu treba nadvihnúť a prstíkom vyšupnúť. Zobrať si ho, otvoriť. Obidve strany treba otvoriť. Môžeš to robiť aj takou tučnejšou ihlou. A teraz, jak sú títo dva kábliky, tak presne na opačnú stranu dáš jeden z nich bude ground. Správne nasmerovať. Takto, on sa tam zacvakne. Signál, videosignál. Lock. Zaklapnúť. Vložiť naspäť do konektora hlavného. Čiže tu je videosignál. Plus a minus zoberieš z niekade z poistky. Toto tam strčiť. Naspäť konektor. Toto je vlastne z tejto strany takto. Dobre, vlastne. OK. Connect back to the infotainment. Nastrčiť. Môžeš si kúpiť aj takú kocečku, čo už to má rovno tí konektory nastrčené a trčí s nej iba žltý činč. Na AliExpresse euro, na Slovensku 20 eur. No a teraz môžeš pripojiť kameru. Vybrať jednotku. Infotainment 5F. Kódování. Kalkulačka pro dlouhé kódování. A byte 19. Tuto bit 4. Rear Wi-Fi. Aktivovat kameru. Bit 4. Start. OK. Come on, test. Reverse.